Je streda 5. marca 2025 15:30. Aj Turčianska knižnica otvára svoje pomyselné okná a pripája sa ku knižniciam, v ktorých sa číta nahlas, aby nás všetkých bolo počuť. V Turčianskej knižnici sa spojili riaditeľky a riaditelia kultúrnych inštitúcií v meste Martin, ktorých zriaďovateľom je Žilinský samosprávny kraj. Pani riaditeľka Anička Maršalová z Turčianskej galérie, pán riaditeľ Radoslav Pánčik z Turčianskeho kultúrneho strediska a pán riaditeľ Tibor Kubička zo Slovenského komorného divadla. Všetkých tu srdečne u nás vítam. Ako prvý bude čítať nahlas pán riaditeľ Turčianskeho kultúrneho strediska, ktorý nám sám povie, z ktorej knižky a prečo si ju vybral. Nech sa páči. Ja som si vybral knižku Postrej emigrantky od Ireny Brežnej. Knižka, autorka, ktorá sa nespája s Turcom, celkom nie je rodačka z Turca ani z tohto blízkeho okolia, ale z Trenčína a v roku 1600 emigrovala, ale podľa jej knižky bola spracovaná divadelná hra Nevďačná cudzinka, ktorá bola v Turci na regionálnom kole aj na krajskom kole divadelných prehliadok a bola veľmi zaujímavá. Zároveň táto autorka prišla do Martina na festival Bez hraníc, kde prezentovala knižku o čečenských ženách. Teraz vlastne ale nečítam z tej knižky, ale práve z jej knižky, kde z krátkých esejí a reportáží a vybral som si krátku esej pod názvom Plávam teda som. Takže plávam teda som. Ako preukázateľná cudzinka som pred niekoľkými rokmi založila interkultúrne antiporadenstvo, tzv. Cudzineckú firmu Mobile. Ostal však len pri reklamnom prospekte. Bezradní ľudia, ktorí sa chceli zorientovať v cudzích kultúrach, mali byť počas poskytovanej odbornej pomoci v pohybe, mali vedľa mňa plávať, pritom sa mali zhovárať, samozrejme za zodpovedajúcu úplatu. Sľubovala som, že po hodine plávania sa akýkoľvek problém s cudzotou rozplynie. Tak trochu podľa starogréckeho vzoru Sokrata, ktorý filozofoval so svojimi žiakmi pri chôdzi, lebo bol presvedčený, že pohyb tela hýbe aj mysľou. No nikto sa neprihlásil a firma Mobile zanikla, prvnež mohla rozpäť svoje žiabre. A tak plávam ako vždy bezplatne a bez klientely. S funením a proskaním plávajú so mnou zanlivo nezmyselne sem a tam len moji terajší krajania, lepšie povedané voďania, s vypúlenými plaveckými okuliarmi a tesnými gumičkami okolo hlavy. Lenže tak to vyzerá iba pre nezasvetených. Prosím, nemýlte si nás s tými, čo sa príležitostne člapkajú, alebo s takými, čo sa 2 razy počas horúceho leta odhodlajú na 3 dĺžky. Definícia plávania znie: dôverne známy pohybmi sa ukolísa do euforického stavu, teda vždy plávať dlhší čas a najmä dodržiavať pravidelnosť. Keď plávam vo vode, som najprv cudzím telesom, ale pod vplyvom pohybom ramien a nôh už voda nevie, ako súdržné alebo voľné sú jej molekuly. Po polhodine sa premiešame. Voda si myslí, že som jej súčasťou a ja si to myslím tiež. Pri plávaní znakom nad sebou vidím lastavičky alebo lietadlo, ktoré prekrojí nebo a zanechá na ňom bielu jazvu. Prepožičiava v vode oči a ona mi je vďačná, že môže vidieť lastavičky a lietadla. Bezo mňa by sa prevaľovala sem a tá naslepo. Ja som vďačná vode, že ma nesie. Plávam teda som v prítomnom okamihu. Minulosť leží ďaleko za mnou a budúcnosť je blízka a sľubná ako najbližší okraj bazéna. Dĺžka života má po 1,5 minúte znova 50 metrov. Nič z toho, čo sa stalo predvčerom, ma na tejto jasnej trati netrápi a čo má prísť zajtra, nech len príde, preskočím to rybičkou. Ak práve niečo píšem, vo vode si text vytvorím potrebný odstup, napadajú mi formulácie, nepodajné chuchváce slov sa rozpúšťajú. V mojom kalendári stojí v tom mimoriadnom ročnom období, keď sú otvorené kúpaliska, deň je hodina plávania. Vlastne nestojí, lebo patrí k novému dňu
Rovnako ako raňajky idem plávať, pravím, a tento seriózny zámer môže znieť zbytočne ako čosi na zahnanie dlhej chvíle, niečo, čo môžem bez problémov vynechať. No to si myslia neplavci, omyl. Namiesto toho vynechám stretnutie s neplavcami, keď ma nezorientovaní ľudia pozvú do kaviarne a považujú to za tú najnormálnejšiu vec na svete, vymyslím si 1000 výhovoriek, aby som nemusela skleslo posedávať na suchu, alebo sa oneskorím a prídem s mokrými vlastmi. Pomedzi svojho okruhu priateliek a priateľov som v lete verná len tým niekoľkým, ktorí si takisto spravili z bazéna druhý domov. Tu si medzi kráľom a motýlikom užívame družnosť. Ľudia, ktorí nás pozorujú z brehu, to považujú za fanatizmus, triasa ich už len pri pomyslení, že sa za 15 stupňovej teploty vzduchu vrháme do vody, alebo v lejaku vychádzame z 19 stupňového bazéna a pritom priam pršíme šťastím. Práve zlom počasí je kúpalisko to najlepšie miesto na svete. Zavodňujú ho len otužili jednotlivci, voda nie je zakalená ani močom, ani slinami, nevznášajú sa v nej chumáče vlasov a pri plávaní znakom sa človek s nikým nezdráža. A vďaka plávaniu nadobudám pocit osvietenstva a stávam sa lepším človekom, zabúdam na zlé a konám len dobro, predovšetkým sebe samej. Holdujem vari profanácii, čosi vyššieho, samozrejme svoju priamu cestu k absolútnu, majú aj cyklisti, bežkyne, katolíci či milovníci vína. Ďakujeme veľmi pekne. Pokračovať bude v tomto našom čítaní pani riaditeľka Turčianskej galérie Anička Maršalová. A my sme si spoločne s pani riaditeľkou vybrali knižku Island, návod, ako utopiť auto od autora Martina Pročka. A táto knižka je nielen skvelá, ale bude aj nominovaná na cenu knihu Turca, ktorej výsledky sa dozvieme už čoskoro. My sme si spoločne vybrali kapitolu Návrat do budúcnosti a nech sa páči, Anička, máš slovo. Ubytovanie na Islande si zaslúži samostatnú kapitolu. Vždy vyhľadávam čo najpodobnejšie našim štandardom. Nabíjačku je kde zapojiť, je k dispozícii toaleta, sprcha tiež. Avšak najmä vo fjordoch sa treba pripraviť na trochu iné podmienky. Napríklad také sprchovanie trvá dlhšie, lebo vodu majú veľmi mäkkú. Skvelé miesto pre suchopokožkárov. Ubytovania majú svoje špecifika a dodnes neviem pochopiť, ako niektoré veci fungujú a prečo ich Islanďania robia. Napríklad ich vypínačový fetišizmus. Musíte vyskúšať sériu vypínačov, aby sa vám podarilo zasvietiť. Mnohé ani nefungujú a premýšľate, čo sa s nimi zapína. Preto nie je nič zvláštne, keď objavíte vypínač od svetiel v kuchyni za mikrovlnkou. Alebo jediná zásuvka, ktorú môžete použiť, je pod stropom. Najskôr z nej však musíte odpojiť lúster. Aby som sa k nej vôbec dostal, musel som liesť. Našťastie cez dvojposchodovú posteľ na trámy. Predstavte si nabíjať si v takýchto podmienkach telefóny. Na zložitejšie úkony ako fénovanie vlasov sme mohli zabudnúť. Nikto netúžil po akrobatike. Na jedno obzvlášť zaujímavé ubytovanie sme narazili v Siglufjordure, v severných fjordoch. Na fotkách vyzeralo všetko skvelo. Menšia pripomienka nášho sociku, ale príjemná zmena oproti moderným domom. Aspoň človek nasaje tú atmosféru minulých rokov. Len miesto nasávania atmosféry sa nasával zápach potuchliny. A pri skúmaní domu sme zistili, že je to celé akési malé. Veľmi malé. Museli sme sa pohybovať s ohnutými hlavami. Len výnimočne sa mi stalo, že by bol dom neobývateľný a skutočne katastrofálny. Ako sme vstupovali do domu, v prízemí sedel pri okne nejaký dedo a divne sa po nás pozeral. Neskôr sme sa dozvedeli, že k nám mal voľný prístup cez chodbu. Podľa domáceho vraj dom vytopilo. Ale muselo sa to stať ešte za čias druhej svetovej vojny a odvtedy to všetko len púčalo.
Po poslednom incidente s vypínačom, z ktorého trčali živé drôty, sme sa rozhodli, že budeme spať v aute, alebo ideme hľadať niečo náhradné. Lenže čo, keď v danej lokalite dokopy nič nebolo a hodiny ukazovali takmer polnoc. Ďakujem za upozornenie. Mali sme objednané ubytovanie v jednom dome, ale bol v takom katastrofálnom stave jednoducho neobyvateľný. Tak sme museli ísť odtiaľ preč. Hľadali sme teda náhradu a našli sme stránku, kde sa ponúka ubytovanie. A toto vyzerá byť ako recepcia, ktorú hľadáme. Aspoň s tou recepciou ste sa trafili, ale žiaľ nie hotelovou. Práve ste sa ocitli na súkromnej akcii. Oslavujeme tu narodeniny. Odpovedal pán a celkom sa zabával, ako som sa dokázal dostať do tejto situácie. To som netušil. Vyzeralo to ako hotel. Môže byť, ale nie je hotel. Len menšie ubytovacie zariadenie. Dnes je tu ale oslava. To ma mrzí, odpovedal som. A do rozhovoru sa pridala už aj pani, ktorú som pôvodne oslovil. A môžete mi ukázať tú stránku, ako vyzerá? Opýtala sa. Podal som jej telefón, zobrala si ho a chvíľu študovala stránku. Následoval krátky rozhovor po islandsky, tuším párkrát zaznelo aj meno oslavenca. Občas obaja prikývli, zasmiali sa a pristúpili ku mne. Pozrite, choďte autom smerom na Siglufjordur a na najbližšej možnej odbočke zatočte doľava. Nájdete golfové stredisko. Tam sú majitelia, ktorým to tu patrí. Svojou odpoveďou vniesol trochu svetla do našej situácie. Poďakoval som sa a ešte raz ospravedlnil, že som im tam tak vtrhol. Oni sa na tom len smiali a popriali mi šťastnú cestu. Ešte raz som sa poďakoval, zamieril do auta s neviem či dobrou správou. V aute prebiehala párty, takže bolo všetko v relatívnej pohode a osadenstvu bolo asi aj jedno, čo sa mi vlastne podarilo vybaviť. Cesta trvala len chvíľu a opäť sme stáli na parkovisku pred budovou, ktorá bola o niečo menšia od tej s oslavou. Nesvietilo sa tam však. Zneistil som, že dnes z toho asi nič nebude. Vystúpil som z auta a vydal sa smerom k hlavnému vchodu. Opäť to nevyzeralo ako nejaká recepcia, ale skôr reštaurácia so zhromaždiskom pre golfových nadšencov. Na vstupných dverách bol nejaký oznam. Určite nejaká hlúposť, že je to tu uzavreté. Nervózne som zašomral. A skutočne. Uzavreté pre nejaké blá blá blá. Nemal som chuť riešiť to, ale bolo tam telefónne číslo, kam môžeme zavolať, aspoň niečo. Vytiahol som telefón a fakt som sa nevedel dočkať, ako zavolám niekomu uprostred noci, aby nás ubytoval. Po chvíli to niekto zdvihol a rozprával čosi po islandsky. Hovoríte po anglicky? Áno, čo potrebujete? Odpovedal dosť nervózny hlas a popravde nečudoval som sa mu. Vysvetlil som mu, čo sa stalo, ako sme sa ocitli na oslave Ingvara a s malou dušičkou sa spýtal, že či majú niečo, kde by sme mohli prespať. Ľutujem, ale nemáme momentálne nič voľné, odpovedal a môj pohľad smeroval na dom na kopci, kde fakt nevyzeralo, že by tam niekto bol. Na stránke máte dostupné ubytovania s voľnými termínmi. Žiaľ, momentálne nie je skutočne nič voľné a neviem vám nič dať. A viete mi aspoň poradiť, kde by sa dalo ubytovať? Už som aj ja dosť nervóznel. Asi to začínalo byť počuť na mojom hlase. Neviem o ničom, ale skúste sa opýtať v meste. Je tam aj hotel, odpovedal. Ďakujem. Bez rozlúčenia som položil telefón. Takže skúsime plynule pokračovať a uvidíme, ako to nakoniec skončí. Takže sme nič nemali a boli sme tam, kde pred viac ako hodinou. Sadol som do auta a odviezli sme sa do mesta na parkovisko pred hotelom. Usúdil som, že odtiaľ sa bude dať najlepšie operovať a zisťovať ďalšie možnosti. V myšlienkach mi behali predstavy, či neskúsime vtrhnúť niekomu do domu. Prax z minulých rokov už mám. Radšej nie. Pomalou 30-kou sme šli po meste aj okolo toho nešťastného domu. Nemal som veľmi chuť sa pozerať tým smerom. Objavili sa síce myšlienky, že nejako v tej potuchline prenocujeme a ráno si nájdeme nové ubytovanie,
ale nechcelo sa mi do toho. Osadenstvu v aute to bolo už úplne jedno. Party bola v plnom prúde. Nie, fakt nie, toto im neurobím. Volant som strhol doľava a zastavil som na parkovisku. Vyšiel som z auta a sadol si na obrubník. Potreboval som sa nadýchať čerstvého vzduchu, aby mi to lepšie myslelo. Vytiahol som mobil a začal som hľadať vo všetkých mojich zdrojoch. Na otázky, či si nechcem aj ja trochu hrknúť, som odpovedal, že radšej nie. Potrebujem predsa fungovať, ale hneď ako sa niekde ubytujeme, celkom určite si poriadne hrknem. Ak mi niečo ostane. Pátral som po niečom zaujímavom, aspoň o triedu lepšom ako potuchlina. Ideálne bez vraždiaceho jeda v prízemí. Ale všetko, čo som objednal, bolo po pár minútach zamietnuté z dôvodu, že je príliš neskoro. Nečudoval som sa. Komu sa už len chce v noci pripravovať ubytovanie? Na druhú stranu, vždy ide o prachy a neviem, či ich majú toľko, že sa dobrovoľne chcú pripraviť o zárobok. Asi majú peniaze ako indiáni šípov. Asi na 5. pokus sa na mňa konečne usmialo šťastie. Na takmer polnočný Sigufjord som zreval. Máme to. Z auta sa len ozvalo, no super, tak sadaj a odvez nás tam. Pre istotu som si ale skontroloval, či to z fotografií nevyzerá zhnito. Našťastie nie. Takže pred nami bolo niekoľko kilometrov na nové miesto. Počas presunu som premýšľal, ako budem mať ráno zas postarané o zábavu a budem ubezpečovať majiteľa, že v dome hrôzy sa fakt nedá spať a nech nám vráti všetky peniaze. Hlavne, ak máte spať v posteli pre bábiky, lebo väčšia by sa tam sotva zmestila. Jedine diagonálne. Takéto miesta veľmi rád navštevujem, ale len ak ide o múzeum, aby si človek pozrel, ako kedysi ľudia žili. No nič, toto ma teraz netrápilo a bol som rád, že dnes v noci máme kde spať a nemusíme sa do rána tlačiť v aute. Nové miesto bolo veľmi pekné, vysvietené ako záhradná párty, tak som očakával, že niekde zazriem ľudí, ale všetko už asi spalo. Chodník lemovali malé svetlá, nejaké ešte boli povešené po stromoch. Napadlo mi, že možno to bude nejaký menší penzión, no bola to len trošku väčšia farma. Takže som sa strhol niekomu na pozemok uprostred noci. Občas mám pocit, že by som mal preventívne nosiť tričko s nápisom ja som v tom nevinne, len mám také blbé šťastie. Domáci boli ešte hore, takže odpadol problém s kľúčmi. Prešiel som peknou záhradou a po pár schodoch som bol pri dverách. Majiteľ pozeral práve televízor, syn pobehoval po izbe a jeho žena akurát plnila práčku. Pozrel som na hodinky a čudovala sa, že sa musí asi veľmi nudiť, keď uprostred noci ide dávať prať. Trochu som sa osmelil myšlienkami, že horšie ako pred pol hodinou to už nemôže byť a ráznejšie zabúchal na dvere, pretože som nikdy nevidel zvonec. Nepomáhalo. Chvíľu som ale predsa len počkal, či náhodou nečaká na nejaký zvrat vo filme, ale nič sa nedialo. Rozhľadol som sa okolo, či som správne, alebo je v blízkosti ešte niečo iné. Nahľadol som za roh, ale nič tam nebolo. Tak som sa vrátil na schodisko, zobral pesť a búchal silnejšie, ako by u susedov horelo. To už zabralo, lebo sa obzrel, čo sa deje a konečne sa postavil z kresla. Dvere sa otvorili a z nich vyšiel statnejší muž. No do keľu. Bude nás. 3 bodky. Dobrý večer. Prepáčte, že ruším uprostred noci. Sme dosť v núdzi a na poslednú chvíľu sa nám podarilo nájsť vaše ubytovanie. Ideme trochu neskoro. A ktorý dom to je? Opýtal sa. Vytiahol som telefón a ukázal rezerváciu s fotkami. Tento je to tu niekde? No počkajte. Nemáme ho ale uprataný. Niekde sa asi musela stať chyba. Vydržíte chvíľu? Opýtam sa manželky. Behol dnu, čo si sa rozprávali a zalamovali rukami. V domácnosti vznikol humbuk, hľadanie matiaľ, portfišov handár po chvíľu vybohol z dverí a pokračoval v našom rozhovore s ospravedlňujúcim sa tónom. A ako to dopadlo, si prečítate v knižke. Aby sme vás veľmi nenudili a neuspali, dáme teraz slovo nášmu poslednému čítajúcemu,
ktorého asi všetci teraz hodne považujeme za to najlepšie nakoniec, pretože pán riaditeľ nie je len skvelým riaditeľom, ale je aj skvelým recitátorom a moderátorom. Pán riaditeľ, máš slovo, nech sa páči. Ďakujem, slova chvály na úvod. Ja veľmi ďakujem za pozvanie a že môžem byť súčasťou tohto štvorlistka, je to veľmi príjemné. Ja som si vybral knižku pani doktorky Alenky Mažgútovej a zbierka básní vyšla pod názvom Slova modlitby a je nominovaná tiež na cenu Kniha Turca. A vybral som si 3 básne z toho, ktoré by som vám rád prečítal, odprezentoval. Keď sa začne matom. Keď pešiak nie je pešiak a dáma nie je dáma, to bôž srdcová či aspoň piková. A aj kráľ padol pred začatím hry. Ostáva odísť do pravidiel, prastarých už dávno, poznať ich, prijať, občas vysvetliť, zas sem tam objasňovať, ak nájdeš uši. Kráľovstvo bez pravidiel, kráľovstvo za doslýchavosť. Kvet koreňa. Rozhojdali sa stáročné pavučiny hľadaním ženšeňového koreňa. Prifarbiac čičmany, hrady, autostrády, lego strednej vrstvy aj detvianske brány, hnijúce sivou hubou podliezania moci. Modli sa za mňa tejto noci. Chcem zabiť draka, bez meča. V jaskyniach skrýva dúhu, spomienok, inšpirácie, nevydýchnutých plameňov. Chcem zabiť draka, netnúc, do dlhov predkov všetkých našich snov. Konečne, nekonečne odmietam roztínať gordické úzly úloh. Keď po vláknach teda trpezlivo uvoľňujem prvý hriech, konečne, nekonečne. Adam s Evou vracajú sa do raja, ako by Biblie nebolo. Bezbreho smeje sa Boh nimi, vlastne všetci traja. Ešte jednu si dovolím. 3-krát meraj. Raz vypovedané nikdy neopustí veci tohto sveta. Veta. Len veta stačila. Dieťa sa učí Boh vie od koho, keď my si zakladáme farmy, sklady, monopoly, imania stratená. Dieťa sa učí občas, najmä vypovedanou vetou bez mena. Dieťa učíme, rozšafne, nerozvážne, poprvé, druhé, XT. Naivné príjmanie našich nezodpovedností. Načrtli sme roh hojnosti a potom, ako Judáš, prikryli sme ho servítkou ľudskej hlúposti. Dieťa. Dieťa sa učí, kým meno niečo znamená. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem ešte raz pani riaditeľke, pánom riaditeľom, že prijali toto naše pozvanie a možno je to aj symbolické v tejto dobe, aby sme sa spájali nielen v rámci knižníc, ale aj v rámci kultúrnych inštitúcií. My sa spájame a dúfam, že to není posledný krát a že v podstate aj toto je taký symbol voči nám všetkým, že kultúra je pre všetkých a budeme si želať, aby naša spolupráca pokračovala aj ďalej. Ďakujem všetkým ešte raz, ďakujem za vašu pozornosť, želám všetko dobré. Pekný deň. Ďakujem.